COVID. Sestra, strach, pozor! Thank you.
Ja s udivením norím sa do vesmiernej tmy a po pamäti určiť súradnice duše túžim. Tam niekde v oblakoch neznámy tajomstvo šepce mi, kde sny do rúk večnosti vkladajú slávni muži. Tam po mliečnej dráhe i ja niesol som v batôžku svoje nádeje. Cítil ich prácou, láskou, vierou hlbokou, že aspoň niektorá z nich raz uspeje. Tam, kde si v rodnom hniezde krídla rástli, pierko po pierku, keď na ne menili sa popísané strany. Tam semienko túžby po vzdelaní zohrieval som si v nedočkavej dlani. Keď minuli sa tajomstvá otcovej malej knižnice, vyleteli sme s bratmi novým na pospas a prijímali všetky skúšky skromne. Nás láska k múdrosti raz poboskala ako múze na líce. Ten plameň nikdy nevyhasol vo mne. Po pyšnom prešporku ma pod krídla prichýlila istovežatá. Tam svoje pravé miesto medzi hviezdami začal som lačne hľadať. Tam moja duša prahla po novom poznaní a dosiahnuť som chcel veľmi veľa. Tam zrodila sa v prítmi hvezdárne i moja skromná nová Kasiopea. A potom v hrdom meste nad Cénou zatmenie slnka zlákalo ma. Mladícke krídla si telo niesli, krížom aj krážom po svete. Len srdce svetobežníka zostávalo raz a navždy doma. Keď nad svetom roztiahli sa mračná vojny, už stál som hrdo v prvých radoch odboja. V názoroch, ako vojak neodlomný, vyzýval svojich rodných do boja. Bojujme za vlast, za nás Slovákov i za Čechov, veď sú to bratia. Celé tie veky nášho trápenia nech sa raz a navždy stratia. Zárukou viery stali sa naše légie a už dobrá správa letí svetom, že mladá republika prežije a patriť bude našim deťom. Ja prebijem sa, lebo sa prebiť chcem, aj keď mi krídla časom ochabnú. Budúcnosť moja je buď skvelá, alebo nejaká. Aj toto vštep si do pamäte. Nech ani teba cudzia cesta nezláka. Doma je lepšie, než vo svete. Mňa krídla túžby niesli dlhý čas. A tešil som sa priazni sveta vo chvíli. Tie krídla rastú v každom z vás. Mňa v nestráženej chvíli cudzie zradili. To slepá závisť a možno ešte strach zastaviť celý môj let k sláve. Ja nechcel som veniec, posty, zlata jas, len splniť si skromný sen. Nech moja vlast žije v práve. Vám z neba teraz púšťam pierka svojich nádejí a verím v dušu všetkých v rodnej zemi, že krehké pierka s láskou príjmete a odkaz môj nezostane nemý. Vážení hostia, v predošlých dvoch rokoch nám celosvetová pandémia neumožnila zorganizovať pietnú spomienku pri príležitosti tragickej smrti generála Milana Rastislava Štefánika aj so širšou účasťou ľudí, tak ako to bolo tradičné v rokoch predtým. Som preto rád, že po troch rokoch sa tu na mieste tragického skonu tejto významnej osobnosti našich dejín môžeme stretnúť už v hojnejšom počte. Chcel by som dnes v mene obce Ivánka pri Dunaji na tomto pamätnom mieste privítať zástupcov štátnej správy, zástupcov diplomatického zboru, konkrétne Českej republiky, Francúzskej republiky, Talianskej republiky, Srbskej republiky, vojnových veteránov, účastníkov Národného boja za oslobodenie, zástupcu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, zástupcov miestnej samosprávy, spoločenských organizácií a združení, hosti zo spoločnosti Milana Rastislava Štefánika, predstaviteľov Matice slovenskej, tiež zástupcov našej družobnej obce, ale aj zástupcov ivanských škôl. Teší ma, že je tu s nami aj najmladšia generácia, žiaci zo škôl.
Chcem z tohto miesta poďakovať všetkým, ktorí ste sem dnes prišli. Je tradíciou počas prvých májových dní pripomínať si tragickú smrť Milana Rastislava Štefanika a na pietných miestach s ním spojených klásť vence a predniesť príhovory. Myslím si, že rovnako dôležité ako pripomínať si jeho smrť je spoznávať, ako Štefánik žil. Jeho krátky život nám totiž poskytuje nevyčerpateľné množstvo námetov. Aj s týmto cieľom v Ivanke opäť po 3 rokoch pripravujeme na sobotu 14. maja pre rodičov s deťmi podujatie Za Štefanikom po Ivanke. Bude to opäť príležitosť spraviť si rodinný výlet a napríklad na bicykloch navštíviť v Ivanke miesta, ktoré nesú meno tohto hrdiny. Dnes, stojac na tomto pamätnom mieste, si uvedomujeme, že asi najväčším prejavom úcty a vďačnosti k tejto osobnosti z našej strany by bolo, keby niečo dobré zo Štefánika bylo v srdci každého z nás. To chcem úprimne popriať každému z nás, všetkým prítomným. Dovolte mi, aby som teraz odovzdal slovo pánovi Martinovi Jákalovi, generálnemu riaditeľovi sekcie ľudských zdrojov Ministerstva obrany Slovenskej republiky a požiadal ho o príhovor. Dnešný pietný akt následne ukončí hymnická pieseň, ktorú zahrá hudba Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Vážené dámy, vážení páni, drahí veteráni, dovolte mi, aby som vás na začiatok svojho príhovoru odovzdal srdečné pozdravy od pána ministra obrany Slovenskej republiky Jaroslava Naďa, ktorý sa žiaľ pre iné neodkladné spovinnosti nemohol dnes zúčastniť. Stretli sme sa tu, na tomto mieste venovanom pamiatke generála Milana Rastislava Štefánika, aby sme si pripomenuli nielen deň skonu tohto velikána slovenského národa, ale najmä, aby sme si pripomenuli jeho hrdinský život, inšpirujúce dielo a odkaz, ktorý zanechal pre nasledujúce generácie. Neúprostný čas, ktorý preveril hodnotu Štefánikovho odkazu postaveného na odmietaní totalitných režimov a neutichajúcom boji za demokraciu a slobodu, je aj po viac než 100 rokoch, ktoré uplynuli od jeho smrti, stále platný. Je nespochybniteľné, že život tohto politika, vedca, diplomata, generála a predovšetkým duchovne bohatého človeka je pre nás stále vzorom a trvalou motiváciou. Štefánikové úspechy, ktoré prekročili hranice našej vlasti, sú cenným dedičstvom nielen pre Slovákov, ale aj pre ostatné národy Európy a sveta. Keď dnes hovoríme o Štefánikovi, máme na mysli predovšetkým človeka, ktorý vždy myslel na svoj rod, rodinu, národ, na jej oslobodenie a plánoval pre ňu lepšiu budúcnosť. Nech v našich srdciach znejú slova generála Milana Rastislava Štefánika, vytrvalo spojená s nadšením, kde zbraňou, s ktorou človečenstvo postupuje víťazne na ceste pokroku. Čest jeho pamäti. Ďakujem za pozornosť. Čestná stráž, pozor!
Bravo! Hop! Lauzo! Dom! Hop! Thank you.